Peter, ty si pred niekoľkými dňami zažil tvoj v poradí 5. krst, keď rátame CDčko Michaeli, Peter, nať deti, multimediálne CD. Tvoja manželka povedala, že si krstil tento rok viac ako váš farár na dedine. Tak ako to je s tými krstami? Ono sa to stalo nedopatrením, ale je to také príjemné nedopatrenie, že 5 krát tohto roku som vydával CD. A ja si myslím, že kým je robota, je dobre. V našej branži vieš, ak to je. Keď človek povie, že má strašne veľa roboty, tak sa skôr chváli, než sťažuje. Povedz mi, prosím ťa pekne, koľko krstov chystáš na budúci rok? No, tak ja myslím, že veľa nie. Snaď Michaelinu platňu budeme robiť a budeme robiť ešte jeden výberový album, ktorý bude podľa nehitového kľúča, bude skôr taký ten pesničkársky. Budú tam piesne ako Milenci na snehu alebo Nad nami zovná skladateľ a také tie vážnejšie piesne, takže snaď dva. Uh-huh. Ja ešte sa vrátim k tvojmu multimediálnemu CDčku. Predstav nám tento projekt takým tvojim názorom, tvojimi slovami. No, multimediálne CDčko je vlastne CDčko, ktoré sa nedá dať do prehrávača, ale dá sa dať do počítača. Dať sa dá. No a na tom CDčku si človek môže prehrávať videoklipy na obrazovke počítača, môže si prehrávať pesničky cez reproduktory, ktoré si tam musí človek dokúpiť. No a môže si pozerať texty, fotografie, noty alebo históriu, takže je tam strašne toho veľa, strašne veľa videoklipov, textov, nôt a aj pesniček samotných. A prejdeme teraz k tomu poslednému krstu. Ako sa volá tvoje výberové CDčko a aké skladby obsahuje, koľko? No, výberové CDčko má taký zvláštny názov, volá sa Peter Nať Extra, pretože je to mimo poradie, čiže extra výber takých hitových piesní. No čo ja viem, Profesor Indigo, Láska je tu s vami, Sme svoji, až po tie najnovšie, ako S nohami na stole, Vajky, Kirak a Krásny zadok. A je tam extra bonus teda, keď už extra, tam pieseň s kapelou NNP Taxis. A čo chystáš v najbližšej budúcnosti? V najbližšej budúcnosti dúfam, že nič. Dúfam, že budem stráviť na také príjemné chvíle ako na koncerte Zlatých Slavíkov v Prahe. Tam mám taký recitál jeden a ináč chodím vám vystupovať tak príležitosne, skôr tak sviatočne. A som veľmi rád, že som prežil tento rok. Dúfam, že prežijeme aj ďalší. A zapamätal si číselnú súťažnú otázku dnešného kola Knockoutu? Áno. Koľko piesní obsahuje výberový album Petra Naďa, Peter Naď Extra. Tak sme si to dohodli. Po A, povedz. Po A, 21. Po B. Po B, no ty povedz. Ty si to povedz. 1. A po C, 101. Takže ešte raz, koľko pesniček obsahuje album Peter Naď Extra. Po A, 21. Po B, 1. A po C, 101. A zašle niečo na záver našim divákom. No ja len to, že keď budú prepínať v tej rýchlosti programy tzv. Fantociho okruh, aby sa čo najčastejšie pristavili pri vašej stanici VTV.